Rozcvičovacie desatoro bedrový ohyb. Pri bedrovom ohybe môže byť veľmi dobrou pomockou palica, ktorú si dáme na chrbát. Budeme poznať 3 body. Hlava, lopatky a kostrč. Dáme sa na šírku našej panvy, čiže naše postavenie nôh bude na šírku panvy. A pohyb začneme tak, že našim zadkom sa budeme snažiť ísť mierne dozadu a našim trupom, ramenami, mierne dopredu. Čiže ako keby nás niekto ťahal za zadok, za panvu dozadu a za ramená mierne dopredu. Pričom počas celého pohybu sa budeme snažiť udržiavať pekný rovný chrbát, aby sa nestalo náhodou to, že sa nám ten chrbát zagulatí. Ak by sa zagulatil, tak sa vrátim naspäť do stoja a skúsim to opakovanie napraviť. Urobím teraz zlé opakovanie. Napríklad snažím sa vyrovnať. Toto je bedrový ohyb a takto pomocou palice si tento bedrový ohyb môžeme spraviť.